Zdravím všetkých milovníkov divadla z Trnavy. Som Ľuba Dušaničová z občianskeho združenia Divadelníci Trnavy a okolia. Rada by som vás aj týmto spôsobom povzbudila, aby ste podporili náš projekt Festival nezávislých divadiel Scéna, ktorý sa bude konať na budúci rok na jeseň. Bude to už jeho tretí ročník. Divadelný festival Scéna prináša do Trnavy alternatívne, bábkové a nezávislé divadlá, ktoré väčšinou Trnavu ešte nenavštívili, a preto si myslím, že môže kultúrne vyžitie občanov Trnavy a jeho okolia obohatiť. Tak budeme radi, keď za nás zahlasujete. Ďakujem.